Matka je v kuchyni a robí večeru pre svoju rodinu, keď príde dcéra. Mama, odkiaľ pochádzajú deti? Mama si na niekoľko sekúnd myslí a hovorí. Dobre, mama a oco sa zamilujú a vydajú sa a v noci idú do svojej spálne. Poboskajú a objímajú a majú sex. Dcéra vyzerá zmetene, takže matka pokračuje. To znamená, že oco vloží penis do vagíny mamy. Takto vznikne dieťa, Zlatko. Zdá sa, že dieťa pochopí. Ach, chápem, ale v noci, keď som vošiel do tvojho izby, mala si v tvojich ústach otcov penis. Čo dostaneš, keď to spravíte? Šperky, drahá, šperky. Sedí si na izbe neurotik, keď sa otvoria dvere, pomaly sa vkradne flegmatik, podíde k umývadlu, naberie na kávovú lyžičku vodu a odíde. O chvíľu zase príde, naberie za lyžičku vody a odíde. A zase príde, naberie za lyžičku vody a odíde. Neurotikovi už stúpa žlč, trhá papier, žmolí prsty, škrípe zubami a keď ešte dvakrát príde flegmatik po lyžičku vody, už sa neovládne a s penou na hube na neho zreve. Kurňa, na čo je ti tá voda? Horivé.